Pekný večer. Dnešné vystrajanie slovenských europoslancov za opozičné strany v prázdnom Európskom parlamente potvrdilo, že sa klamstvami pokúšajú za každú cenu poškodiť Slovenskú republiku. Keďže opozícia nevie, ako súťažiť so súčasnou novou vládou, posiela predstaviteľom Európskej komisie a Európskeho parlamentu klamstvá o pripravovanej novelizácii trestného zákona, trestného poriadku a o rušení úradu špeciálnej prokuratúry. V liste z 5. decembra opoziční slovenskí europoslanci hrubo zavádzali, keď opakovane upozorňovali európske inštitúcie na návrh súčasnej vlády zrušiť špecializovaný trestný súd, čo nemá s realitou nič spoločné, pretože vláda navrhuje zrušiť len semenište porušovania ľudských práv, úrad špeciálnej prokuratúry a jeho hlavného predstaviteľa, nenávistného politika, podvodníka a právoplatne odsúdeného zločinca Daniela Lipšica, ktorý ako Matovičov sluha dôsledne plnil pokyny a zneužíva trestné právo na likvidáciu politických oponentov. Je doslova neuveriteľné, že slovenskí opoziční europoslanci žiadajú Európsku komisiu, aby potrestala Slovensko nevyplatením európskych fondov, veriac, že to poškodí slovenskú vládu v očiach verejnosti. Takéto veci nerobia ani potkani. Škodiť vlastnej krajine v mene politického súboja môžu len bezcharakterné protislovenské individuá. Pri tomto cirkuze nemôže samozrejme chýbať celá sieť mimovládnych organizácií financovaná Sorošom a pochopiteľne ani niektoré slovenské médiá, ktoré o dnešnej búrke v pohári píšu ako obyčajne ako chcú, od buka do buka. Vypočul som si krátky príhovor komisára Reindersa, ktorý potvrdil a pozitívne privítal, že medzi Európskou komisiou a vládou Slovenskej republiky prebieha dialóg k uvedenej trestnej novelizácii a vo všeobecnosti povedal, že Európska komisia môže použiť všetky nástroje, ktoré má k dispozícii, vrátane finančného nátlaku, ak reformy idú proti právnemu štátu. To je ale všeobecné pravidlo, ktoré platí pre všetky členské krajiny Európskej únie. Naviac zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry nemá nič spoločné ani s európskym právom, ani s právnym štátom. Mrzí ma však, že komisár úmyselne neuviedol dôvody, pre ktoré vláda Slovenskej republiky pristupuje k zrušeniu úradu špeciálnej prokuratúry. Že sú tu desiatky rozhodnutí ústavného súdu o porušení ľudských práv, mŕtvi vo väzniciach, zverstvá vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry a prokurátorov úradu špeciálnej prokuratúry. O všetkých týchto okolnostiach je komisár Reinders dôkladne informovaný. Nebudem teraz komentovať jeho pohnútky, zamlčať tieto závažné fakty. Za každých okolností môžem konštatovať, že dnes opoziční slovenskí europoslanci v Európskom parlamente nedosiahli nič, okrem hanby, ktorú si spôsobili. Dúfam, že ich v tejto neúspešnej sabotážnej akcii proti Slovensku videlo čo najviac Sloveniek a Slovákov. A nám nič nebráni pokračovať v legislatívnom procese. Pekný večer z Bruselu.